Čo sa koná v týchto dňoch v Tisovci? Tak momentálne sa koná 9. ročník stretnutia terénnych automobilov Offroad Tisovec 2013. Koľko je prihlásených? Prihlásených je zhruba 250 posádok. Na čo všetko sa môžu tešiť? Tak tento ročník je výnimočný už tým, že príroda nám svojimi podmienkami a počasím pripravila, myslím si, ešte takú trať, aká ešte na Slovensku počas takýchto stretnutí nikde nebola. Takže je to zmes vody, blata, snehu, ľadu a všetkého, čo môže v podstate príroda dnes ponúknuť. Takže sa majú na čo tešiť. Majú sa na čo tešiť, dúfam, že sú dobre pripravení, lebo technika aj ľudia dostanú zabrať, takže bude to toho roku, myslím si, veľa o takej tímovej práci a takej vzájomnej offroadovej pomoci, že si budú musieť navzájom pomáhať. Na čo by ste pozvali milovníkov offroadu ako divákov, na ktorú časť? K divácky je zaujímavá nedeľa v Dolinke, kde v podstate na malom priestore bude to najtvrdšie offroadové predstavenie, kde už pôjdu naozaj len tí najtvrdší offroadisti, ak to myslím si, že tamto bude zaujímavé pre divákov. You don't know.